Bratislavský hrad dostáva novú tvár, aby bol pre turistov ešte väčšou atrakciou. Zdobiť ho bude nielen nové osvetlenie, ale aj socha Svätopluka. Premiér Robert Fico dnes kontroloval ďalšiu kontroverznú stavbu, ktorá je financovaná zo štátneho rozpočtu. Na rad prišiel Bratislavský hrad. Za rekonštrukciu hradu zaplatí štát približne 36 miliónov eur. Budem podporovať zámer pokračovať v rekonštrukcii Bratislavského hradu, tak ako sa bude dať, a ak takéto návrhy prídu do štátneho rozpočtu, budem to veľmi u ministra financií presadzovať. Stavbári už finišujú s opravou vonkajších fasádach hradieb. To všetko majú stihnúť do konca augusta. Následne by potom mali nastúpiť už reštaurátori, aby začali realizovať tie umelecko-remeselné a reštaurátorské práce. Hrad majú znova objaviť turisti aj vďaka novému nasvieteniu. My to voláme slávnostné osvetlenie hradu. V podstate je to vonkajšie nasvetlenie hradu a hradieb. Hrad bol v minulosti sídlom panovníkov Rakúsko-Uhorskej monarchie. Napriek tomu premiér Fico nechce na jeho nádvorí sochu kráľa, ale Svätopluka. Ja by som bol veľmi rád, keby s mojou osobou bola radšej spájana socha Svätopluka ako nalepený krp pre amerického prezidenta. Bratislavský hrad vyzerá na teraz ako jedno veľké stavenisko. Prví návštevníci si ho budú môcť opäť prezrieť na jar budúceho roka. Tomáš Halán, televízia Markíza.